Dobrý deň, Sáko. Povedz tým svojim kompánom, že v Demetrovskej hore som nikdy nezniesol cudzieho chlapa s flintou. Pôjdete za žandármi? Horu som si vždy sám ochránil. Ešte si do handričiek síkal, keď som dal pytliakom prvú príučku. Viete dobre, že to nie sú pytliaci. Aby som nemusel aj týmto, aj tebe. To by ste už pomaly potrebovali guľomet. Dobrý deň, tetka. Dobrý deň. Nože mi daj zagot, dievka moja. Starý sa mocuje pod Dávidovým. Videla som, ako stína borovicu. Stavia dom. Jeden už postavil. Ale dobre, že ho postavil akurát tu. Človek si má kde oddychnúť, kým zíde do dediny. Ľahko na oddych, ťažko na život. Hľa, na samotu si sa vydala, dievka moja. Ale si mladá, zdravá. Či je toto mladosť? Ani dievka, ani žena. Mala si dať prednosť môjmu Štefanovi. Nepozdával sa ti, viem. Ale aspoň ho pre tú kratšiu nohu nenahnali na front, ako tvojho Jana. Štefan ešte stále myslí na teba. Keby si chcela aj ty, Žovka. Aj vy ste už Jana pochovali. Bože chráň. Ale okrem starého Tomáša už nik neverí, že sa Jano vráti. Hádam ani ty sama. Keď zavriem oči, aby som si ho privolala, vždy ho len mŕtvého vidím pred sebou. Nik už neverí. Iba on. A tvrdohlavo stavia. Dom pre najmladšieho syna. Taký bol vždy hrdý Demeter. Smiali sa mu, keď začal klčovať horu, aby tu postavili drevenicu. Skápeš tam bez vody, vykrikovali. Od jary do prvých mrazov kopal túto studňu. Mocný chlap to bol. Oči sme si išli za ním vyočiť. Nejedna z nás by bola truhlicu s výbavou aj na vlastnom chrbte sem vyvliekla. Ale nie. Skade si z Dolniakov si priviedol ženu. Také cíbľa. Brúsite jazyky? Brúsite? Len na hlt vody som sa zastavila. Pôjdem. Statok bude treba opatriť. Dobrú vodu máš. Dobrú. Také niet na okolí. Nezlezie z krovu, kým slnce nezíde z oblohy. A ja by som potom do noci okolo pece tancovala. Na čo komu bude nový dom? Dožije v ňom. S tebou. Chce si ma ním pripútať na tento grunt, ako psa k búde.
večera! Už 11 raz som ti klopal na dvere. Raz ťa za to všetko oblejem horúcou vodou. Darmo sa na noc zamykáš, aj obloky pozatváraš. Dusíš sa v tej svojej kutici a krv sa ti pení. Modlím sa! 2,5 roka máš muža na ruskom fronte. Nenahovoríš mi, že si za celý ten čas vydržala bez chlapa. Pán učiteľ si príde na prázdniny. Varím mu tu vypekám. A ešte aj... Veď je to aj pre tvoje dobro. Si dobrá a zaslúžiš si lásku. Viem to pochopiť. Sám som jej mal málo. Zviera, ktoré z kapína potrebuje ranu z milosti. Ale ja žijem! A pre koho? Dobre vieš, že Jano sa už nevráti. Vráti sa. Nádej ako hviezda, nevesta moja. Raz ju na chvíľu zakrie mrak, inokedy sa nadlhšie stratí, ale vždy sa na novo ukáže. A Jano sa vráti do nového domu. V celej dedine nebude takého. Gazda na Demetrovskom musí mať najkrajší. Tu musí pretrvať náš rod. Lebo keď sa otcovská chalupa zrúti, ako keď výchor zmetie orlie hniezdo, nikdy viac sa orlie mláďa na skalu nevráti. Ja dožijem tu, v starej drevenici. Vnúčence budú behať medzi starým a novým domom. Len jedz, Žofka. Nemali by ste, Žofe, jednostaj deti pripomínať, otec. Ženy vždy slzami kropili dlhé čakanie, lebo sa boja, že nevyčkajú. Ale Demetrovie nevesta musí. Dobrý večer, Sváko. Maťo ešte nedošiel? Ako vravíš, nedošiel. Počuj, Vinco. Nerád vidím, keď sem chodíš za ním. Maťo je oficier. A ty máš jednostaj zo žandármi o pletačky. Čo sa dá robiť? Už som aj rozmýšľal, čo sa im tak na mne ľúbi. Hádam tie tvoje reči, čo kade tade trúsiš. Vieš, keď ja už len tak, ako mi prostý rozum káže. No ale ty si učený, ty aj lož obrátiš na pravdu. Alebo naopak. Nezabúdaj, že sa v Ilave ešte môže nájsť voľné miesto. Budem na to často myslieť. Ale aj ty nezabudni, pán učiteľ, že to voľné miesto v Ilave bude aj potom. Dobrú noc, Sváko. A keď príde Maťo, povedzte mu, aby prišiel za mnou. A keď nebudem doma, vie, kde ma má hľadať. Bolševik. Akýže ti javiar bolševik? Poznáš mu otca i mater, robotní ľudia. Tu vyrástol. Všetci naši bolševici tu vyrástli. Maťo! Máriška Svetorská, že už ideš. Čo je? Vinco ti odkazuje, že dnes v noci priletia. A ešte ti odkazuje, aby si porobil dačo s otcovými puškami. Prečo? Povedal Vincovi, že ak ešte raz zazrie niekoho cudzieho v Demetrovskej hore, začne strieľať. Z neho to vystane. Maj sa. Opäť sa vytratíš na noc? Ty o tom vieš? Aj otec vie.
Ale mlčí. Náš otec je múdry človek. Čo si sa vôkol nás melie? Chýri o partizánoch. Jedni hovoria tak, druhý onak. Z rodiny najlepšie vieš, či sa máme tešiť, či sa báť. A nič nepovieš. Lepšie sa tešiť, ako báť. Na Dávidovom kopci opäť horia vatry. Vraj to Rusi lietajú. Kto iný by sa odvážil? Nepovieš dorovna. Otec, kde sú vaše pušky? Na čo sú ti? Dajte mi ich. Nemáš kasárňak do zerárnych? Hovorím vám, dajte mi ich. Od detstva sa musíš pamätať. Ak som čosi nechcel, nebolo tej sily, ktoré by som ustúpil. Veľa je tých partizánov. Počul som, že čoraz viac. A čo chystajú? Ako to mám vedieť? Vieš, len bratovi neveríš. A myslíš, že ti môžem veriť? Všetci učitelia museli vstúpiť do Hlinkovej strany. Ale sa ma opýtaj, či som pre nich aj voľa čo urobil. A urobil si niekedy niečo pre niekoho okrem seba? Myslel som, že sme bratia. Počúvaj, Peter. Ty nie si hlúpy. Pravda. Ak ten, čo myslí iba na seba, nie je hlupák. Žofu, nepodkušuj. Nespíte? Začul som pred večerou, Slovko 2. Ostatok som si domyslel. Ale ja to len tak zo žartu. Ani špásovať s ním nesmieš. Ženstvo v nej vysychá. Mohla by sa zlomiť. Dobrú noc. Pekný podarúnok. To my si zbadajú na štábe, ak si zo pár granátov necháme. Dostaneme svoj podiel. Tak si voľa čo uchmatne. Chlapi, poďte. A dávajte pozor s tým raneným. Neboj sa, nič mu nebude. Mišo, ostaňte tu, kým dovolia. Kadiaľ to? Poďme, chlapi, poďme. Za chvíľu bude svítať. Choďte oproti ostatným a pomôžte im s tým raneným. Tu ho chceš ukryť? No a čo, zanesiem ho k tebe dolu do dediny? Nikoho cudzieho mi sem nedovediete. Iba na jeden deň potrebujeme ukryť 6 chlapov. Jeden z nich je ranený. Na Demetrovskom pobudne len ten, koho ja tu chcem. Aspoň do večera. Aby si tu v Novej Drevenici oddychli. To je Janov dom. A kým on nie je tu, ja rozhodujem o ňom. Jednostaj hovoríte, že dom je Janov. Hovorím teda je. A ja som jeho zákonitá. Teda dom je aj môj. Povedal som nie. A ty vieš, že starý Demeter slovo, čo vypustil, nevezme späť. Nechaj, Maťo. Zavedem ich k starému Krahulcovi na salaš. Ale raz vám to sváko pripomeniem, že ste nešli s nami, keď bolo treba. Pripomeň. Starý Demeter nikdy nešiel s nikým. Iba sám zo sebou a za seba. To by si mal vedieť. Nikdy viac sa nesprotiv mojej vôli. Tu platí moje slovo. Demetrovské slovo. Nad mojou hlavou prehrmelo viac búrok ako nad tvojou. Dosiaľ bola vojna ďaleko. A oni by ju chceli zasiať aj v našom chotári.
A na čo? Vojna sa ešte neskončila, povedal Matej. Ale ako sa skončí? Ten, čo vyhrá, bude účtovať. Pýtať sa. Vždy tak bolo. Demetrovský grunt zostane čistý, nech sa bude čo diať. A Jano sa Nevráti sa. A ja pri vás hyniem v novom dome. Ak Boh tak chce. A budem naozaj vedieť, že sa nevráti. Podpálim nový dom. Prach a popol do vetra rozmecem. Nenechám ti ho, aby si na Demetrovský grunt doviedla iného. Vrátiš sa. Vrátiš sa. Do tucta klopať nemusíš. Je to hlúposť, celé to povstanie. Prídu Nemci, uvidíte, čo s nimi porobia. Prídu? Veď v meste už sú. No. Chystáme sa. Chystáme a nakoniec vojaci zlyhajú. Vojaci nezlyhali. Povstanie vypuklo predčasne. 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 Dokedy ste chceli čakať? Až budú Rusi za humnami, potom si každý narýchlo zastreliť svojho frica a po vojne si za to pýtať metál. Prišli sme do povstania 10. Boli sme zodpovední za celú posádku. Poručík, dúfam, nechcete povedať, že ja? Povedal som, boli sme. Nemali ste zaváhať. Mňa teraz zaujíma jedno. Budete bojovať s nami? Alebo ste si prišli k nám iba oddychnúť? Neprišli sme do povstania oddychovať. Ale či chcú chlapi zostať tu, alebo sa zaradiť do bojúcich jednotiek, o tom nech rozhodnú sami. Sami? Vy ste ich veliteľ. Poviem vojakom, nech o tom pouvažujú. Hoci podľa tajného rozkazu velenie nad posádkou mal prevziať poručík Demeter. Chcem byť pri tom, keď im to poviete.
Kráľo. Myslel si, že tu bude na výlete. A teraz nevie, ako zdúbkať. Jedni zdúbkajú, iní sa hlásia. Včera bol za mnou tvoj brat. Aby som ho prijal do oddielu, poslal som ho do čertovej matere. Neviem, či je rozumné odháňať ľudí. Takých, ktorí po prvom výstrele zalezú za pec, nepotrebujeme. Ty si veliteľ. Ty musíš rozhodnúť. Ja sa môžem za ňou iba prihovoriť. Pravda, ak mi veríš. Spod partizánskej vlády už boli oslobodené nielen jednotlivé mestá a obce, ale celé kraje. Nemecké vojská vedú ďalší boj proti zradcom a banditom a obnovujú poriadok. Pri silnom odpore nepriateľa ďalej pokračuje vyčisťovanie východoslovenského priestoru. Bojová skupina Šefer, prenikajúca cez Poprad na Považie, dosiahla Ružomberok. Bojová skupina Šil dosiahla východiskové postavenie pre spoločný záverečný útok na hlavné nepriateľské sily južne od Hrúd. Tárajú. Čo chceš? Otec, prihlásim sa k partizánom. Čo si sa zbláznil? Pravda, ak ma vezmu. Do týždňa je potom celom ich slávnom povstaní. A čo ak nie? Aj teraz hlásilo rádio. Ďalšie nemecké vojská postupujú na Slovensko. Dlho si Haviar nezarichtárčí. No len poď, počúvaj. Aj keď už dnes nik neuverí bolševickej propagande, S Nemcami vraj prišli do mesta aj takí Slováci. A jeden z nich má celú tvár došklbanú, akoby z halušiek poskladanú. A jedno oko má zakryté. Ľudia toho narozprávajú. Zavolaj mi ho. Petra? Áno. Tak čo na veľmi? Večer sa dozvieš. Nemyslíš si, že som si o tebe zmenil mienku? Maťo sa za teba prihovoril. Neprosil som ho o to. Ušiel som, keď Nemci obsadili mesto. Prišiel som domov, chcem bojovať s vami. Vždy vedel, na ktorý vietor plachty nastaviť. Len preto si ma zavolal, aby si ma mohol znova urážať. Zajtra začne výcvik nových uchádzačov. Zaraďaj jeho. Neviem, či sa ti mám poďakovať, Vinco. Možno sa naskytne príležitosť, že ťa presvedčí. Potom ma upozorní, aby som si to nezabudol všimnúť. Tak čo vlastne chceš do Boha? Nemému decku ani vlastná mater nerozumie. Pôjdem do Bystrice k niektorému útvaru. Aj s vojakmi, čo prišli s tebou? Myslel som, že to dáme dokopy a že prevezneš velenie aj nad partizánmi. Ty si veliteľ. Ty sa v tom lepšie vyznáš, ja som obyčajný frajter. Ja chcem ísť tam, kde sa bojuje. Myslíš, že budem väčšine v závetrí? Zatiaľ naši držia Nemcov pod horami. Naši držia, my tu čakáme, sme zovretí zo všetkých strán. Večer ti odovzdám velenie nad jednotkou, to ťa uspokojí. Tak ty si myslíš, že ja chcem odísť len preto, lebo nie som veliteľ. Zhrízaj sa z toho, že ste zlyhali až potom, keď už nebudú iné starosti. Už si doma. Večer ti odovzdám velenie. A pozdravujem otca. Dokedy ešte ostaneš doma? Matej. Zavadziam ti. Idú chýry, že Nemci všetky domy, v ktorých boli partizáni alebo vojaci, vypálili. Bojíš sa? Bojím.
Dobrý deň. Dobrý. Za vami idem, pán Demeter. Čo je? Je mi to veľmi trápne. Váš brat, pán Demeter. Viete, chodím v meste do gymnázia. Teraz sa už nevyučuje. Aj keď partizáni už opustili mesto a prišli Nemci. To je všetko? Býval som oproti zadnému vchodu do budovy, kde sa usídlilo ortskomando. Videl som, ako tam vozili ľudí, ktorí už odtiaľ nevyšli. Videl som aj takých, čo tam chodili za tmy aj odchádzali. No a? Aj váš brat Peter bol medzi tými druhými. Keby som ho nebol videl na vlastné oči, neopovážil by som sa. Neverím ti. Len preto, že som gardistov syn? Aj preto. Keby nešlo o vášho brata, uveríte. Povieš mu to do očí? Poviem. A keď to poprie? Potom musíte vy rozhodnúť, kto vraví pravdu. Choď a nevrav to nikomu. Neviete, kde nájdem Javiera? Kde nájdem Javiera? Tam bude, v škole, na štábe. Na kého boha nám bude toľko petroleja? Ľudia skupujú. Boja sa času, čo sa na nás valí. Krutá zima môže na nás prísť. Bodaj by prišla. A čím skôr. Aspoň by Nemci skúsili. A partizáni v horách? Tých by obišla. Hovoríš, ako keby si im to žičil. Hlúposť, viem, že našinec sa v tunajších horách ľahšie pretlčí, ale aj horskí strelci privykli na kadečo. Ako vieš, že sú medzi nimi aj horskí strelci? Nehryste sa, teraz musíte držať vedno. Vedno. Vy si tu žijete nad dedinou a svet okolo vás nezaujíma. Nezaujíma, lebo sa ma nedotýka. Slovensko nie je len Demetrovský grunt. Myslíte na to, ako bude po vojne. Ten, čo vyhrá, povie, ako bude. Vždy tak bolo. Ktorú si vyhrajú? Mali by nám, Slovákom, nechať vlastný štát. A bolo by všetko v poriadku. Za to chceš bojovať? Ak bude treba bojovať, uvidíš. Ja svoj cieľ mám. Aký cieľ? Osobný. Možno osobný. Ty si mal väčší a zlyhal si. Aj s celou posádkou. Ty! Tak dosť! Myslel som, že si to rozmyslíš. A že budeš Petra chrániť, keď pôjde do tvojho. Vlastným telom, nie? V ťažkých chvíľach vždy musí silnejší chrániť slabšieho. Aby Demetrovský rod prežil. Ako prežijú borovice pod Dávidovým. Keby tu bol Jano a jemu by som tak prikázal. To si žiada pamiatka vašej matere. Keby tu bol Jano, odsapil by vám čosi ostré. Možno by odsapil, možno nie. Peter je po materi. Ale vy dvaja ste z môjho kmeňa vytesaní. Len Jano hrčovitejší. Raz si povedal, vojna ešte neskončila. Ešte vždy verí, že Jano žije.
tým skôr by si mal chrániť Petra. Aby sa on mohol postarať o Žofu. Vykašle sa ten na ňu. Kým ja žijem, nie. Nespýtuj sa. Aj tak ti viac nepoviem. Matej! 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 Čo je? Došli zlé zvesti. Nemci sa pohli našim smerom. Žovka, musíš odtiaľto odísť. Ak bude treba, zídeš do dediny. K nám, Žovka. Mamka by sa potešili. Otec má pravdu. Nebyť vás mohla vojna preletieť ponad našimi hlavami. A teraz, aby sme sa triasli, čo bude. Priprav sa na najhoršie. Zabudol si, čo som ti už raz bol povedal? Na Demetrovskom bolo, je a bude, ako ja chcem. Ale teraz ide o volačo viac ako o Demetrovské. Ujčok. Počul som už. Revolúcia, povstanie, republika. Ak bude treba, zídete do dediny. Nepodkušuj, lebo aj keď si mi synom... Odložte tú pušku. Nemci sa pohli. Tadiaľto sa budú chcieť dostať do Bystrice. Za našim domom sa dolina zužuje, tam sa budeme brániť do posledného chlapa. Chápete už, že tu nemôžete zostať? Dobre ma počúvaj, najstarší z Demetrových synov. Tu si sa narodil. V starej drevenici. Bola búrka. Krutá. Boli sme so ženou sami v drevenici. Prvý raz rodila. Ťažko. Nikoho som nestihol privolať na pomoc. Prišlo to na ňu nečakane, možno tých hromov a bleskov sa vyľakala. Týmito rukami som ťa ťahal. A týmito zubami som pupočnú šnúru prehryzol. A teraz chceš, aby tento dom, tento grunt, tvoja vojna rozrumila? Nezáleží vám na starej drevenici. O nový dom sa bojíte. Aj o ten. Aj v ňom je moja miazga, moje mozole. A Jano... Nevráti sa. Aj tak tu musí mať Demetrovský rod svoje pokračovanie. Celý život som bol tu. Nad dedinou, nad nimi. A naraz sa mám komu si žobroniť o strechu nad hlavou. Ponížiť ma chceš. Nazdávate sa, že Nemci zastanú pred novou drevenicou len preto, že je Demetrovská. Zastanú. Ak z Demetrovského nepadne výstrel. Pochopia, že starý Demeter nie je s nikým. Prosím vás. Demetrovských dreveníc sa vaša vojna nedotkne. Poď, Žofa. Nanosíme sena do novej drevenice. Tam budeme spať a strážiť. Túto flintu viac neodložím. Ani na noc. Nezabudni na to. Žovka. Matej. Tak čo je s tebou? Do štábu prišiel rozkaz, aby sme boli pripravení. Tak čo? Vychystal si sa na prísahu? Ale najprv nám povieš, čo si robil na ortskomande. Na nejakom komande som nebol. Mám ti zavolať svedkov? Poviem ti všetko, ale medzi 4 očami. Povieš tu. A pred všetkými. Nie, je to osobná vec. A Demetrovská. Demetrovská? A čo majú Demetrovci spoločne s ortskomandom? Aj keď ma zabiješ, poviem to len tebe. Ak chceš. Choď. Choď! Nech nikto nevojde, kým nedovolím. Pozdravuje vás všetkých Jano Demeter. Vyvalil si oči, čo? Ja tiež, keď som ho stretol v meste. Nepoznal som ho. Tvár má zjazvenú od granátu a na ľavom oku nosí čiernu pásku. Ako dlho Jano v meste? Ako prišli Nemci. Prišiel s nimi? S nimi. A čo tam robí? Vravel čosi o zvláštnom útvare.
Klameš? Nie. Keď som šiel prvý raz na komando, chcel som ho presvedčiť, aby sa spamätal, kým nie je neskoro. Nemci vojnu aj tak prehrajú. Stratil som odvahu. O čom ste sa zhovárali? Len tak o rodine, o novom dome, o šofe. Na partizánov sa nespýtoval? Nie. Len medzi rečou povedal, povedz chlapom, aby sa nedali zbaláchať. Nemci majú presilu. Peknú rozprávku si vymyslel. Počul si, ako ľudia rozprávajú o tom zradcovi, čo nosí cez oko pásku. A tak si z neho urobil nášho Jana. Maťo, ver mi, prisahám! Už! Čo chceš urobiť? Dám ťa zavrieť. Za čo? Si udavač. To nie je pravda. Neverím ti. Choď. Zavrieť a dobre strážiť. Mám to povedať aj im? Ipsa. Poďme. Čo sa to tu robí? Otec, nedajte ma, zabijú ma. Puď ho. Maťo! Maťo! Odvedte ho. Otec, Jano vás pozdravuje, oboch. Suchá dolina. Zíď do dediny, Žofka. Prosím ťa. Ženy v konzume vraveli, že Petra zastrelíte. O tom rozhodne súd. Keby si sa prihovoril u Javiera. Matej sa možno zľutuje nad svojím bratom. Prosím ťa, Štefán. Chcem, aby žil. Musí žiť. Ty máš kľúč od cípky, do ktorej ho zavreli. Mám. Vypusť ho. Keď nik nevidí, nech sa zratuje, prosím ťa. Ak ma ľúbiš, Štefán. Ja mám. Dáš mi ho, keď zídem dolu k vám? Nepokúšaj, Žofa. Dáš mi ho, Štefán. Však. Prečo ti tak na ňom záleží? Počkaj, zbalím si háby. Rastú ti prsia. Čo ste to? Keď som to ja pobadal, zbadajú aj iní. Hanba padne na Demetrovský dom. Keby si bola tú júlovú noc preplakala, nemusela si teraz. Vy viete? Od chvíle, ako ti vošiel do komory. Aj som rozmýšľal, či vás oboch sekerou zahlušiť, ale premohol som sa. Tebe som odpúšťal čoraz väčšmi. Ženstvo v tebe vysýchalo. Povedal som si, uvidím, ako bude. Ak ti vráti chuť do života, odpustím mu. Ak nie, ešte vždy ho stihnem zabiť. Bože môj. Odídem od vás! Neodídeš. Tu vyčkáš, Ortiel. Nezostanem tu s vami, žite si tu sám. Starajte sa o svoj nový dom. A čakajte si na Jana, ktorý vám zabranil. Prestaň.
Vyzleď si blúzku. Boha sa bojte a hriechu. Sprostania. Prsia si stiahne týmto plátnom. Nech nik nezbadá, kým nemusí. Modli sa, aby Jano prišiel, a čo najskôr. Aby bol pri sile ako chlap. Možno potom uverí, že dieťa prišlo na svet skôr, ako čakal. Ja zatnem zuby. Nevyzradím. Ani na smrteľnej posteli. Tam pod Borovicami ukryje razem naše tajomstvo. Spoločné tajomstvo hriechu. Len ma teraz nesmieš opustiť, Žovka. Vráť mi moje flinty. Už ich majú tí, čo ich potrebujú. 3 chlapov si naverboval, aby ma držali, kým si mi ich vzal. Ale Demetrovské si aj tak obránim. Otec, posledný raz vás prosím, zíďte do dediny. Ak budeme musieť ustúpiť, tu máme jedinú možnosť sa brániť. Prosím vás. Tu nesmiete. Demetrovské je nad dedinou ako bašta. Ak tadiaľ to prejdú, potom ich nezastavíme. Teda Demetrovské možno rozrumiť, aby ste zachránili dedinu. Mať ti z hrobu vstane a odíde odtiaľto, mŕtva, do svojich rovín, keď zistí, že najstarší syn jej nedožičí ani v zemi pokoja. Že nedbá spustošiť jej hrob. Pán poručík, chlapi sú pripravení, môžu ísť na svoje miesta do úrate. Počkáme, kým sa zotmie. Tadiaľto, alebo horou? Tadiaľto. Cez Demetrovské. Najkračšou cestou. Stalo sa niečo, pán major? Moju ženu a deti odvliekli Nemci. Aj deti odvláčajú. Neverím, veď sú to ľudia. Suchou dolinou idú Nemci, predierajú sa tadiaľ. Suchou dolinou? Tam cudzí len tak ľahko nepotrafí. Viedol ich akýsi chlap v koženom kabáte. Chcú sa dostať do dediny od dolného konca. Vinco. Áno. Jeden guľomet treba odniesť zo skal k píle. Ja zatiaľ zbehnem prichystať do dediny obranu. Nemohla som odísť, Štefan. Hádam, by bolo už aj neskoro. Nemci idú suchou dolinou. Dnes večer mal byť súd. Ale kto vie, čo sa zmelie do večera. Urob, ako chceš. A nezabudni na mňa. Žovka. Nezabudnem, Štefan. Nehnevaj sa. S Bohom, otec.
A nespomínajte ma vzlom. Myslíš, že ich Jano vedie od chrbta? Ak Peter vravel pravdu, možno. Dávajte na seba pozor. Aj ty. Demetrovský rod musí pretrvať. Aké ticho je. Muž sa ti v ňom, hádam, zakráda dolinou. A vám syn. Ak je medzi nimi, dvaja Demetrovci z môjho kmeňa vytesaní zastanú proti sebe a tretí... Ja mám kľúč od cipky, do ktorej ho zavreli. A kto ti ho dal? Strapota? Za čo? Ľúbim. Ešte vždy. A ty? Petra? Jeho dieťa budem pridájať. A Jano čo? Odvykla som od neho za tie roky. Privykneš. Len aby sa vrátil nepošpinený. To plátno som strhla zo seba. Možno nezbadá, uverí, že prišlo skôr. Celé roky som čakala. Teraz sa ho bojím. A ja som čakal s nádejou. A teraz mi čosi hrdlo zviera. Už mi tak bolo, čo si spomínam. Ako chlapča chcel som vybrať orlie hniezdo. Iba jedno mláďa v ňom bolo. Ale priletel rodič, glbal ma, krídla mi tlkol a nebolo pomoci. Rukami som sa musel brala držať. Nech sa pustím, zrútim sa do hlbiny. Aj vtedy mi tak bolo. Ľadové ruky na hrdle. Keby radšej neprišiel. Všetko znesiem. Aj babské reči, aj sliny. Možno ho naša túžba privábila. Keď sa zotmie, zídem dolu. Hádam sa mi podarí Petra vypustiť. To nie je ženská robota. Daj kľúč a povedz, kde ísť. Vás si každý všimne, keď zídete dolu do dediny. Pane Bože! Muž sa ti vracia. Úbožiatko. Pojď, jdeme! Ale co? Raz! Blíže! Vrchnutý střídl! Kema! Pojď! Pojď! Štojda! Pojď! To je ich tajomník.
sa teraz pustíme do doliny, masakrujú celú dedinu. Treba počkať na noc a spojiť sa s inými jednotkami. Ďalej ustupovať? Veď by ma hanba friaskala na každom kroku. Spustíme sa nazad do skal. Jedným gulometom ich udržíme z doliny a druhým od Demetrovského. Skalné previsy nás budú chrániť zhora pred granátmi. Ale ak nás obkolesia z oboch strán, cez skalný previs sa ani my nedostaneme. Presne tak. Je to pozícia do posledného chlapa. Ak som ti dobre rozumel, syn môj, chceš sem vpustiť Nemcov. Vy so Žofou prejdete cez Davidov kopec a ukryjete sa v horárni. My so Žofou sa odtiaľto nepohneme. Ak Nemci zaútočia od dediny, tu bude najhoršie. Dáš rozkaz strieľať na rodnú chalupu? Dám. Do vlastného otca. Otec, prosím vás. Musíte odtiaľto odísť. Niekto ide. Ale... Nečakal si, že aj mňa tu stretneš. Ak sa o hodinu nevrátim, 5 zátých partizánov odstrelí. Jano? Odkazuje vám, že ak sa ich hneď nevzdáte, zapáli jednu stranu dediny. Na znamenie, že sa vzdávate, máte vypáliť 2 dlhé a 2 krátke salvy z automatu. Dajte mi niečo jesť. Môžem? Daj. Päť chlapov a pol dediny. To neurobí. Nemôže. Nesmie. Poznám svojich synov. Najstarší a najmladší vždy urobili, čo si zmysleli. Vravel som, poďme do dediny. Bojovať treba, nie ustupovať. Čakám dieťa. Tvoje. Aby si vedel, keď sa niečo stane. Je to pravda, Žofka. Poďte. Brat vás volá. Povieš Janovi, že sme opustili Demetrovské a prešli cez Davidov kopec, aby sme sa spojili s ďalšími partizánmi. To, že ti povedal otec. Presne tak som ti to povedal, syn môj. Iba mňa si tu našiel a Žofu. A povedz Janovi. Nech nestýla na Demetrovské. Že ho tu aj s otcom čakáme. Odovzdám mu tvoj odkaz. Pôjdeme, chlapi! Poručík, pri možnosti totálneho obkolesenia sú skaly tak povediac kolektívnou samovraždou. Tak vám prajem príjemnú cestu cez Dávidov kopec, pán major. Chcem to prežiť. Možno mi raz milostivý osud dopraje pobieť ženu i dcerky.
Vinco. Ľudia, syna vám vediem. Preboha, Štefan. Čo sa stalo? Nevládal som ustúpiť s vami. Zabudol si na mňa. Odpušť, Štefan. Chytili ma. A starý lovásik ukazoval na mňa prstom. To je ich tajomník. Môj otec to povedal. On. 4 mi na stole držali ruky. Ostatnými pažbami rozmlátili prsty. A Jano bol pri tom? Bol! Aj on bil bezbranného. Všetci bili. A Jano povedal, choď a každému ukáž svoje ruky. Aby všetci videli, že s nami sa neradno zahrávať. A Lovási chodí s nimi a ukazuje, z ktorého domu sa chlapi dali k partizánom. Dlho ukazovať nebude. Jano má hlavné slovo. Nemec rozkazuje. Ale aj Jano má slovo. Tvoj Jano. Demeter. Len sa dobre pozri na tie ruky. Ty si ho takého vychoval. Demeter môže všetko. Tvoja pýcha doň presiakla ako jed. Vždy si chcel byť viac ako ostatní. Aj on tak. A teraz sa pozri na tie ruky. Ešte stále si myslíš, že nemáme zísť do dediny? Čakáš, kým ti prídu ďalší skatovaní? S takou presilou si neporadíme. My musíme určite sa s nimi stretneme. Štefan, choď úvraťou na Salaš. Dokedy ma budete ešte takto odháňať? Nemôžeš ísť s nami. Prisám ti, že ak to prežijeme, vrátime sa po teba. Tak ich bite. Bite ich. Aj za mňa. To bol granát. Voľaký dom začal horieť. Mrzí ma, že sa takto lúčime, otec. Nezabudni, že Demetrovci nepoznajú slovo ustúpiť. Keď sa tvoja mať haračkala s kvietkami pred drevenicou, burinu plela, smial som sa jej, reku, na čo to? Burinu treba ničiť. Za každým vravela. Aby krásy bolo vôkol ľudí. Burinu treba ničiť, otec. Tak, choď. Aj keď vravíš, že treba. Do posledného chlapa.
Keď Jano teraz príde? Počula si, Nemci na noc do hory nechodia. Jano nie je Nemec. Kto s vlkmi žije, ako by sám bol vlkom. A nič si nevzali pod zub do tých skál. Mal by si pobehnúť za nimi, aspoň s bochňom chleba. Len choď, neboj sa. Dobehneš ich, nebudú ďaleko. Len choď. Vedel som, že prídeš. Ani neviem, ako vás pozdraviť. Je noc? A povedať dobrú noc sa ako si nehodí. Pozdravil si guľometmi. Tak to ma vítate? Keby si bol prišiel v pokoji a sám, náruč by som roztvoril. A Žofa by slzami šťastia prach domu poumýval. Zmužnel si. Len tvár máš zjazvenú. Ako dopúkaná neúrodná zem. Ale žijem. A som doma. Medzi rodnými. Poslal si Petra, že dáš zastreliť 5? Nezabudli ste, že môj signál bol sova. Aj to o podpálení dediny si odkázal? Vždy sa to tak robí. Na výstrahu. Všade ste pálili domy, čo si ľudia mozol na to vybudovali? Všade nie. Aj my potrebujeme strechu nad hlavou. Naša dedina len vďaka mne neľahla popolom. Na výstrahu vravíš? A či z pomsty, že sa vám ľudia nepoddávajú? Je vojna. Uvedomte si to. Keď sa dvaja pobili, vždy vedeli prečo. A ty vieš, prečo podpaľuješ cudzie doby? Vítate ma, ako by som vám ani synom nebol. S cudzími si sa spriahol. Každý je s niekým v spolku. Demeter neslúži cudziemu. Čo vy viete? Kde všade a kto všetko mi slúžil? A všade ste tak katovali ako toho strapotovie bedárika? Keď bolo treba. Otec, pre víťazstvo a pre budúcnosť. Budúcnosť. Na skrvavených slovenských rukách. Ak bude treba, aj ďalších poznačíme. Aby vedeli, že sa s nikým maznať nebudeme. Kto bol partizánom, alebo spolupracoval s nimi. Maťo je veliteľ. Viem. Ráno sa s ním pozhováram. Guľometmi. Poznám tie skaly aspoň tak dobre ako on. Vždy som vedel chodiť horou ako rys. Odtiaľ to ich načneme guľometom. Cez Demetrovské nesmiete ísť. Tadiaľ to je najvhodnejšia cesta. Na Demetrovské cudzia noha nevkročí! Ale vkročí. A hneď za úsvitu. Úfal som, že keď sa vrátiš, aj tu zostaneš, v Novej Drevenici. Preto som ju staval. Som vojak. Vojna sa raz skončí. Nevrátim sa, aj keď prežijem. Staval som ho pre teba. Pre mladého gazdu na Demetrovskom. Hrdlačiť? Tu?
Na kamenistých škvarkách? Si Demeter. Práve preto. Demeter, čo chce, môže, čo nechce, nemusí. Tak ste ma to učili, či nie? Syn môj, nič pekného som od teba nepočul, čo si sa vrátil. Len oheň, rozmiaždené prsty. To je všetko, čo si po takom dlhom čase doniesol domov. A čo bude so Žofou? Čaká ťa. Keď som bol malý, nikdy ste mi nedovolili zapáliť tieto sviečky. Ani matkina pamiatka ťa tu už nezdrží. Povedal som. Čo sa to s tebou porobilo? Ani najprúčia výchrica nedokáže vyvrátiť Demetrovský strom s koreňou. A ty? Stromy nemôžu odísť. Možno ich zoťať, korene vyklčovať, ale aspoň kúsok korienka v zemi zostane. Ty sa chceš sám vytrhnúť. Aj s koreňmi. A zutekať. Kto si? Ty si ty ešte vždy Jano? Môj najmladší syn? Demeter! Pred úsvitom sa vrátim aj s vojakmi. Potom uvidíte, že som Demeter. Poď. Obzrieš synovú drevenicu. Ráno. Nie. Teraz. Kto vie, čo bude ráno? Poslednú svoju miazgu som do nej prelial. Roky a mozole. Dobre si ju obzri. Možno ich potom už proti našim skalách ani nepovedieš. Ale povediem. Dlaňami omacaj, z akého hladkého dreva je. Chránil som ju pre teba a pre Žofku. Veril som, že tu budete žiť. Ja dožijem starej drevenici, vnúčence, že budú behať medzi oboma domami. Aj kúsok miesta na poctení by si Žofa našla, keby chcela kvety nasadiť, ako tvoja mať. Aj s kvetmi je robota. Burinu treba plieť, kinožiť, aby bolo okolo ľudí čistej krásy. Toto som ja. Toto, že som ja.
Dohonila som ich. Dobre, Žofka moja. Sami sme zostali, otec. Celkom sami, dieťa moje. Len aby Jano veľmi nezdivil, keď sa dal k tým Nemcom. A ten dom ešte stále horí. Oheň je čistý, dieťa moje. Z popola, čo po ňom zostane, hriech nevyhrabeš. Že by Jano? Kde sú ostatní? Odišli. Čo to horí v dedine? Náš dom. U nás sa usalašili dôstojníci. Ty si? Peter ma predbehol. Hodil medzi nich granát. Bol tam aj Jano? Neviem. No, dosť ich vraj tam potrhalo. Jano bol medzi nimi. Cítim to. A Peter? Trafili ho vo dverách. Vraj plnou dávkou. Tak teda Demeter. To prebolí. Všetko raz prebolí. Keď blesk udrie do stromu, na ktorom je hniezdo, vták si nové postaví. Vie, že jedným bleskom život nekončí. Choď. Vezmi si vlniak. Nový Demeter klíči v tebe. Musíš ho chrániť. Teraz len budú besnieť. Každé zlo raz človek vyhubí. Najťažšie je to, čo nosí v sebe. Môžeme ísť. Zavedieš Žofu do horárne a povie, že ich prosím. Že starý Demeter ich prosí, aby sa postarali o ňu, kým prídem. Chcel som ísť do skál. Povie Matejovi, že prídeš. Chcem zostať s vami. Nie, Žofka, urobíš, čo som povedal. Vykročte, čo skoro začne svítať. To Rusi? Matej vravel, keby len prišli čím skôr, choď. Budem vás čakať, otec. Thank you.